Vážené dámy a páni, od udalosti, ktorá nemá vinníka, pretože Ukrajina ukazuje na Ruskú federáciu, Ruská federácia ukazuje na Ukrajinu, prebieha intenzívna komunikácia so spoločnosťou Slovnaft, akciová spoločnosť. V akom stave sú dodávky ropy, nakoľko dní má ešte Slovnaft zásoby a kedy do toho bude musieť vstúpiť štát. Chcem oceniť, že spoločnosť Slovnaft, akciová spoločnosť ako súkromná spoločnosť od prvého okamihu hľadá alternatívne spôsoby zásobovania ropou, plus využíva ešte vlastné zásoby ropy, ktoré má k dispozícii. Ja som dnes telefonoval s našim veľvyslancom na Ukrajine. Je šokujúce, že Ukrajina doteraz neposkytla, nechce poskytnúť žiadnu informáciu, čo sa vlastne stalo v tzv. Brodoch. To je ten bod, ktorý je akože momentálne prerušený. Dnes ukrajinský veľvyslanec, náš veľvyslanec na Ukrajine, podal oficiálnu nótu na predstaviteľov Ukrajiny so žiadosťou, aby nám vysvetlili, prečo nie sú dodávky ropy, ktoré patria spoločnosti Slovnaft, prečo sme poškodzovaní a prečo sme opätovne nútení ako pri plyne hľadať nejaké iné alternatívy, ktoré sú drahšie a predovšetkým, ktoré nás vedú k plateniu vyšších tarifných poplatkov. Čakám, že nejakú odpoveď dostaneme, súčasne však chceme byť aj trošku efektívnejší. Navrhnem našemu veľvyslancovi, aby požiadal o možnosť navštíviť Brody, nielen on, ale aj expertná skupina zo Slovenska. Nech na vlastné oči vidíme, čo sa vlastne v tých Brodoch stalo, či to poškodenie je také, ako tvrdí Ukrajina, alebo je to výmysel, pretože naše spravodajské informácie, opakujem, hovoria, že je to opravené a technicky pripravené na dodávky ropy. Ďalej chcem dodať, dámy a páni, že sa obrátime na Európsku komisiu. Aj Európska komisia musí mať záujem, aby poslala monitorovaciu skupinu a pozrel sa, čo sa vlastne stalo v tých Brodoch, pretože ak je to politické vydieranie, ako to bolo pri plyne, tak je to plne neakceptovateľné. Ak sa potvrdí naše podozrenie, že ide o politické vydieranie, tak bude postupne strácať našu podporu. Rovnako dnes na rokovaní vlády bol predstaviteľ SEPSu, ktorého som pozval v súvislosti s dodávkami elektrickej energie na Ukrajinu. Slovensko dodáva tzv. Nazvime to bezpečnostné dodávky v prípade vypadnutia siete na Ukrajine, kedy potrebujú slovenskú elektrínu na stabilizáciu ich systému. V januári tohto roku bolo na Ukrajinu toľko elektríny poslanej, že to bolo dvakrát viac ako za celý rok 2025. Čiže pravdepodobne tieto dodávky majú nejaký význam pre elektrizačný systém Ukrajiny. Ak má pocit pán prezident Zelenský, že toto nemá žiadnu hodnotu, že to nepotrebuje, môžeme sa rozhodnúť, že odstúpime od tejto spolupráce, pokiaľ je dodávky elektrickej energie. Verejnosť má právo na informácie za predpokladu, že by tu boli seriózne médiá, ktoré by nešírili paniku. Verejnosť v danej situácii nie je ohrozená. My riešime technický problém, ktorý spôsobil politickým rozhodnutím prezident Zelenský. Tam prosím volajte, tam telefonujte, neobracajte sa na mňa. Buďte takí láskaví a choďte tam. Zoberte kamery, choďte na Brody a ukážte slovenským občanom, čo sa vlastne stalo. Že či naozaj to také zničené a rozbombardované, že nemôže ísť ruská ropa, ktorá je presne určená na spracovanie v rafinérii Slovnaft. To je omyl, ak si niekto myslí, že zoberieme hoc akú ropu niekde na svete a to natlačíme do Slovnaftu. To nefunguje tak. To sú aj technické veci, s ktorými treba rátať do budúcnosti. Ja viem, že Slovnaft sa na to pripravuje, ale ja znovu opakujem, pán redaktor, ak dovolíte, my budeme zvažovať, že ktoré informácie a v ktorom okamihu sú relevantné. A vy ste poslední, ktorý by som mu dal, lebo viem, čo budete vystráť od dnešného večera. Chcel by som zakričať sláva Ukrajiny, nezakričím, pretože za to nemôžu ľudia na Ukrajine, ale zakričím sláva prezident Zelenský. Len tak ďalej, pán prezident, pokračujte. Takto si určite získate podporu celej Európy. A ak je to pravda, čo počúvame, tak strácate určite podporu vlády Slovenskej republiky. Ďakujem.